Ak chceš sledovať tieto videá naďalej, tak šupne odber na môj nový kanál Fuzi Plus, lebo na tomto kanáli Fuzi Extra prestanú tieto videá vychádzať, bude tu iný typ kontentu a to, čo dneska sleduješ, už bude tento mesiac v novembri vychádzať už iba na novom kanáli Fuzi Plus. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC25 koiny a pri objednávke použij kód Fuzi pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Čaute ľudia, vítajte pri dnešnom videu. Sorry, že včera bolo video, bol som v Zlíne, prišiel som neskoro na penzión, už sa mi nechcelo s tým srať, takže dneska si zhrnieme celé nové promo, ktoré som inak nechápal vôbec, že teda o čo ide, Track Stars, som si najprv predstavil počas tých líkov, že Track Stars, že akože budeme trekovať hviezdy a že to bude nejaké live promo alebo niečo, vôbec mi to nedávalo zmysel, že čo by to iné mohlo znamenať, toto je nové promo, ktoré sme nikdy nemali. A tuto to máme vlastne vysvetlené, vítajte o novej kampane V25 s názvem Atletické hviezdy, tak toto preložili, ktorá vyzdvihuje hráči a hračky, ktorí sa pišní atletickou zdatností. OK, jo. Čiže ať už sa jedná o rýchle tempo na fyzické fenomény, fe, fenomény posúvajúci hranice možnosti nebo hbitosť a rovnováhu, ktorými hviezdy atletiky disponí, hrní udalo za hviezdy 25, toto vše náležite oslaví. Jo, takže jednoducho je to vlastne promo zamerané asi na nejakú tú fyzickú silu, rýchlosť, tieto proste fyzické zdatnosti. To je len, ako, len tak pre info, keby vás zaujímalo, že vlastne, lebo mňa to osobne zaujímalo, že čo to vlastne je za promo, že jednoducho prečo vlastne toto promo vyšlo, že je to nové promo, hej, že nevieme vôbec akože, o čo ide. Tak ma to tak zaujímalo, že čo je koncept tohto proma, že komu to chcú dávať a tak ďalej. Takže poďme si to pozrieť celé, uh, nepozeral som to detálne, iba som niečo videl na Twitteri, ale ani som neotvoral Foodbin, FoodGG, proste bol som včera rozbitý, tak som to ani neriešil nejako detálne, teraz som si prvýkrát zapol zase konzolu. Čiže poďme si to celé zhrnúť aj včerajšok, aj dnešok. Um, toto tu všetko bolo a toto je nová Objective hračka, ktorá očividne vyšla včera. Um, takže v krátkosti odohraš 10 zápasov za spontroma hračkami Liga F, to je koľko ti to bude trvať spraviť, dostaneš 500 SP -čok a dostaneš túto kartu plus ďalších 500 SP 4-3, 160 cm, pravá obránkyňa môže hrať aj PZ, pace dobrá, strelba OK, prihrávky OK, dribbling v pohode až na trošku nízke reakcie, obrana v pohode a fyzická sila do ničom Čiže za mňa osobne táto karta není moc zaujímavá, playstyle plus, ktorý má je fan, ale moc ho nevyužíš, ako není moc meta, jo, takže není to nič jalené. Má tam OK role plus, ale ako hovorím, 72 fyzická sila trošku zabíja tú kartu, plus je to ženská liga, takže ťažk, má, malinko ťažšie sa to linkuje. Proste není to nejaká veľmi zaujímavá objektivu karta v krátkosti. V milníkoch myslím, že asi nepribudlo nič a v evolúciách Poďme sa pozrieť, čo nám vydali. Myslím, že včera nejaká vyšla. Uh, OK, a toto bude asi nová. Vyzerá to tak, jo. Takže máme tu tú, túto evolúciu, tuším, že zo včera. 7 rating, 60 rýchlosť, 7 playstyle, 0 playstyle plus HU. Dostaneš veľké boosty. Uh, for upgrade max na 4, playstyle na vytrvalosť. Power shot playstyle, playstyle plus na repeat. To je nice playstyle plus, zna, za to, že to je free evolúcia. A útočník s číham na goli uh, rolu plus. Takže sedí tu aj pár gold kariet, sedia tu aj nejaké tie silver karty. Podolského som tuším videl na Twitteri. Jo, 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 Podolského som videl na Twitteri, že niekto ho evolvoval to je asi, možno sa to dá ešte nejako skombinovať, je to možné, že ešte nejaká kombinácia ide, a napríklad toto je celkom zaujímavá karta, až na to zrýchlenie, mrčnosť a stabilitu, náhodou ako fajn. Na free evolúciu nemôžem sa stiažovať, lebo hovorím, dostaneš dobrú, dobrý, dobrý, dobrý playstyle plus, na to, že je to free evo, a proste opäť, môžeš si tam hodiť nejakého Slováka, jo, ja si tam možno hodím nejakého Silver Bronzáka, alebo proste niečo takéto, Slováka alebo Čecha, a dostaneš fakt pekné boosty, takže za mňa W evolúcia a prečo nie, môže byť. A potom tu máme túto platenú evolúciu za 25 000 koinov, čiže relatívne lacná. 84 rating, 65 sila max, 55 obrana, max 89 zakončovanie a max 6 playstylov. Dostaneš plus 2 na na 4 hviezdičky max, playstyle na bleskovú prihrávku, playstyle na svižnosť, weak iba na max 3. Takže ideálne chceš hrať nájsť hráča, ktorý má 4 alebo 5 viezdičkov weak to by bol úplný ideál. Plestal na technical a potom kozmetické vylepšenie. Aha, takže ono to je skombinované, že je to vlastne aj evolúcia, ktorá ti pridá staty, ale aj akože kozmetická evo, že ti to dá takýto červený dizajn. Okej, okay, zaujímavé. By ma zaujímalo, že či by si vypýtali za túto evolúciu 25 000 coinov, keby tam nebola tá kozmetická vec. Vieš, že či, či nepridávajú či to, či to, neskombinovali a či by nebola inak free. To, to je len tak, čo ma tak zaujalo. Takže mne tu napríklad sedí Harasin, klamo, daj. OK, ako, OK, dostane fyzickú silu peknú. Ja si tam reálne možno, že obetujem tých 25 tisíc coinov a hodím si tam Harastina, lebo ako toto je celkom cold. Nebudem klamať. Nebudem klamať, toto je celkom cold. Až na to, že nemá playstyle plus, tak akože môže byť. Čiže, čo tu je? Diaby? Diaby mm, nedostane strelbu a prihrávky. Jeho strelbu a prihrávky nedostaneš. Polišič, čo to spraví s ním? Jo, čiže ty strelbu a prihrávky vlastne ty dostaneš iba rýchlosť a fyzickú silu, ak to chápem správne. A prípade nejaké to centrovanie, mršnosť, ale je tam limit. Takže väčšina hráčov nedostane nič už v rámci tam tých kategórií. Takže taký Trossard vyzerá OK. Jo, pozriem sa na to potom ešte asi bližšie. Čo taký Sancho? Ah, strelba no, strelba to kazí. Hmm, čo taký laminy Jamal, ten sa tu tiež ukázal. Ne, není to úplne, hovorím. Chceš tam nájsť nejakého hráča, čo už má vysoké staty v tých kategóriách, kde tie upgradey moc nedostaneš. Marcus Rashford tu znovu sedí, ale tiež nedostaneš vlastne nejaký veľký upgrade na ňom, okrem fyzickej sily. Čiže pozrieme sa na to ešte potom. Vyzerá to zaujímavo. 25 tisíc dní veľa, čiže ja hovorím, jasno, možno rána haraslina, maybe. A poďme sa pozrieť do toho, čo nám tu vyšlo. Nová ikona, videl som na to linky na Twitteri, je to teda prvá On This Day ikon karta VF25. Mali sme už On This Day hero kartu, to bol ten hero, uh, Keen. A teraz tu máme uh, za to, že v tento deň oslavujú oslavuj oslavuj jeho debut za Argentinu proti Chile 16.11.1994. Takže za to je tu tá karta. 3-4 skill weak foot, 188 cm, POLO nemôže hrať v zálohe? vám Bohu, že jeho obyčajná karta môže hrať v zálohe, nie? Tak to je dosť o ničom. Ako nie, o ničom, ale ako trošku to kází hodnotu tej karty, akože je to také, že čo ti ja viem. No, jeho karta môže hrať sz -ko. Takže dostal skill mu v upgrade, ale môže, nemôže hrať sz -ko. Takto, pace dobrá, prihrávky super, dribbling nice, obrana dobrá, fyzická sila nič, moc. Playstyle Plus dostal teda na Rapid, asi kvôli tomu promu a to akože není až tak dôležitý Playstyle Plus na krajného beka. A má tam rolu plus plus ako křídelný obrance. Neviem, no, neviem. Neviem, neviem. Je, je to trošku taká zvláštna karta. Kvôli tomu Playstyle Plus, ktorý až tak moc nevyužiješ, kým ho nebudeš hrať vyslovene ako, kraj, ako ofenzívny krajný bek. Neviem, mám zmiešané pocity z neho. Čakal som asi trošku viac, že aspoň zálohe že by mohol hrať alebo tak. 81, 85, 600v, 6, 100 6, 6, a 7. Jo, takže ako není to katastrofálne ťažké na splnenie na to, že je to Icon SBC, ale mrzí ma, že mu fakt odobrali tú, tú pozíciu, takže neviem, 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 či to bude úplne, že zázračná SBC parádna nejaká. Toto je ešte výzva, čo tu vyšla za nejaký ten pek, nič šialené. A v upgradoch, neviem, či nám niečo nové pribudlo, vyzerá, že zatiaľ tiež nič. Každopádne v hráčoch včera vyšiel Ruben Diaz. To je dosť zaujímavá SBCčka. Um, 3-4, stopper, pace upgrade dostal celkom veľký, čiže 80 pace na túto fázu hry môže byť. Prihrávky solidné na stopera, dribbling môže byť. Obrana super, fyzická sila super. Playstyle plus, um, Ranaš plus môže byť, škoda, že nemá aspoň obyčajný anticipate alebo obyčajný blok. To by bolo ešte také, čo by si, si možno chcel ideálne prijať. Rolu plus plus dostal na kreatívne obrance, dajme tomu. A má 7 segmentov. 84, 84, 85, 5, 6, 6, 7. Zaujímavé, že nechcú žiadny toto V. OK, porovnám si to potom na Fuji G s nejakými inými kartami. A tento myslím, že Beasley vyšiel tiež ešte včera, bol liknutý, takže on tu je zo včera. 3-4, 183 cm LZLOLK. Pay super, strelba ok, prihravky dobré, dribbling dosť dobrý, obrana ok, fyzická sila ok. Myslím si, že najlepší bude asi stále ako ľavý obranca. Dostal inak ligu na Premier League, to nemá na svojej obyčajnej karte, takže to je fajn. Hovorím, asi skála Hemstyle LO to je, čo s ním predpokladám, že asi spravíš. Quick Plus je inak nice, lebo ten môžeš použiť aj bez toho, aby si mal loptu. Takže ten sa zíde na krajného beka. Rapid Plus nie až tak, preto ten zanet je taký, že... Ah. Jo. Škoda, že na nemá nejakú lepšiu rolu plus plus, alebo niečo také. Um, jo, takže, takže tak, 6 segmentov. 84, 500 TV, 500 TV, 6, 600 TV, 7. Neviem, či to nebude trošku drahé obávam sa, že možno problém bude cena lebo není to zlá karta, keďže aj Premier League Ligu dostal, to je celkom náhodou. Nice viem si predstaviť, že veľa ľuďom sa tu zíde na posilnenie chemistry a tak ďalej, keďže je to hero hráč, sprem, ale neviem no, nie som si úplne úplne istý, v Store neviem čo vyšlo, mám tam ešte duplikáta No a poďme sa na to všetko pozrieť a pozriem samozrejme aj všetky nové karty, ktoré vyšli do pekov. Takže poďme si to celé kuknúť, rozkliknem všetky karty. Do pekov vyšli veľmi zaujímavé karty, neviem vôbec ako to padá, predpokladám, že asi nič moc, keďže sú tam šialené karty. Vidím napríklad Kiesu, že je Extinct, takže asi to moc nepadá. By som si tak dovolil typnúť, neotvoril som žiadne peky. No a poďme sa na to pozrieť. Takže v prvom rade objektív karta za mňa osobne relatívne dead. Jo, proste dáš jej skálu a proste stále tá fyzická sila nebude úplne super. Čiže za mňa osobne nič moc. Ďalej, SBC Beasley 350 tisíc. Oproti obyčajnej karte 3 pace, 3 strela, 4 prihrávky, 3 dribbling, 7 obrana, 7 fyzická sila. Takže vravím, pekný upgrade, super, že mu zmenili ligu, quick step plus, paráda, za mňa v pohode. Jeho obyčajná karta stojí 32 000, takže toto je 10 násobok. Hodíš, ská, hodíš mu skálu. A máš z neho solidného ľavého obrancu doprem, niečo ako taký Davis, niečo na ten spôsob mi to trošku pripomína každopádne. Neviem, či tá cena není trošku vyššia. Ako keby bol na markete, Určite si viem predstaviť, že by stal tých, dajme tomu, 230, 250 k to, to určite áno, keďže prem a tak ďalej, to, to hej. Neviem, či by stal 350, to, to úplne neviem. Plus je to Android WSBC, SBC, tam by som tú cenu očakával podobne tomu, ako, je na market, ako by bol na markete nacenený. Neviem, no, čo si vieš kúpiť? Napríklad taký Gold Teo, koľko stojí? 380 k vidíš, že ak chceš defenzívneho beka, stále bude lepší Teo. Chápem, že jeho nevieš urobiť z foderu, ale ako chápete, hej, len moju pointu. Keď sa pozrieme čisto, dajme tomu, že do Premier League, hej, tak tam možno bude asi najlepší v Premier League. Bude reálne, typujem, že najlepšia karta k dispozícii, že? Ľavý obrán sa, no, je tam Dalot maximálne. Ukáž mi jeho. Oproti Dalotovi vidíš, že ten Dalot vlastne, čisto defenzívne možno vyzerá aj malinko lepšie a stojí 270 tisíc. Hej, chápem, že myslí je uh, hero, ja to chápem, ale hovorím, aj Robinson je tu tiež dosť porovnateľný náhodou statovo. Jo? Takže to je jediné, čo by som tomu vytkol. Za mňa fakt dobrá karta a úplne spokojný by som bol s touto SBCčkou, reálne, že za mňa WSBC keby stál povedzme 200 až 200 50, maximálne takých 260, 70 by som ešte chápal a vtedy by som povedal, že je to WSBC. Tak to si myslím, že je mierne overpriced, bohužiaľ. Chápem, ak ho vyslovene potrebuješ na link, tak asi si ho správ, ale je overpriced. A mám pocit, že tento rok je dosť veľa overpriced SBCčok. Ako ono, vždy, vždycky máme overpriced SBCčky, ale ja mám pocit, že EA tento rok berie do uvahy to, že máme dupe storage, čo je super vec, ale mám pocit, že to práve že ubližuje tým SBCčkám, že jej ako keby si to tak berie ako takú výhovorku, že no, tá karta je drahá, jasné, však veď preto, lebo však vy máte miliardu folderu v, v, v Dupe Storage, že? Nie, IE, tak toto nefunguje, ja tam mám iba 83 väčšinou. <laughs> Takže to, to, je len môj pocit, dajte vedieť, že či si myslíte, že na tom niečo bude. Videl som aj pár ľudí už na Twitteri, to riešiť, že reálne možno, že vlastne tá Dupe Storage nám ako keby uškodila, kvôli tomu, že fakt, kto vie, ako by stali tie SBCčky bez Dupe Storage, neviem a uh, Lucio vyšiel, ten je absolútne šialený. Dovolím si povedať, že v tejto chvíli reálne možno najlepší stoper v hre um, spolu s nejakým Maldiným a špeciálnym Virgilom. Neviem, aký je in-game tento rok, ale typujem, že šialený. Ariel plus dostal, Shadow stal a ideš obranca minimálne do Toty, aj po Toty si myslím, že bude ešte stále solidný. Šialená karta. Okoča vyzerá tiež veľmi dobre dostal tam nie veľký upgrade, ale plus 10 fyzická sila, takže hovorím, to promo vyzerá, hej, že je zamerané hlavne na takéto fyzické atributy. Quick Plus dostal kvôli tomu, že akože rýchlosť, jasné, takže chápem už pointu tohto proma. Dáš mu lovca, super karta samozrejme. Liza Razu, Slide Plus mu nechali. A keď je plus dvojky jednotky, plus 3 na fyzickú silu, OK. Dáš mu asi, asi skálu alebo shadow podľa toho, čo prioritizuješ. Um, Teo Hernandez ten bude absolútne nechutný. Jeho gold karta je tak dobrá, vždycky mi robí hrozný problém, to je šialené fakt, tá jeho gold karta. Toto bude absolútne nechutné. Ja plus 2 na a zvyšok plus jednotky dostalo proti inform karte 4-3, takže to je rovnaké, ok, takže není to nejaký šialený upgrade. jeho vyzerá, že nie. Každopádne bude to absolútne crazy karta, hodíš mu čo ja viem, asi Sentinel a dovolím si porať, že táto verzia už proste ti dosta dostačí aj do toc. Ako reálne, asi aj Gold verzia ti dostačí do toc. Je, je hrozne opäť tento rok, hrozne defenzívne. Uh, Rubendy až 350 tisíc koinov. Opäť sa obávam, že to bude to isté, že super karta, ako vyzerá fajn, oproti goldu Dostala aj viacero playstylov, ako môžeme vidieť, aj skill move upgrade. 5 um, dribbling, 4 príhravky, 11 strela, 13 pace, 2 fyzická sila, vravím. Všetko super, hej, dáš mu za mňa shadow jednoznačne, paráda, vyzerá, vyzerá veľmi fajn. Cena Není to, opäť, není to zlé, je to v takej kategórii, že není to SBC, čo by som povedal, že určite ju nerob, to, to nie. Je to jak ten výsli, že ako myslím si, že ju ľudia spravia, tí, čo ho potrebujú, ale neodporúčal by som to doslova, že každému. Stále si myslím, že pomer na výkon je jednoznačne výhodnejší Gold Virgil, hej? Takže ak máš napríklad, že Gold Virgil a Salibu Untreadable, nemyslím si, že to je pre teba must do SBC, zďaleka, zďaleka, keď raž na dvoch stoperov. Je tu Romero, hej, za 190k. Um, je tu kompani za 450, čo je Hero karta, Anticipate Plus a ne, nepriplatíš si už toľko veľa. Takže hovorím, ja si osobne myslím, že keby vyšiel do pekov, keď tak pozriem na cenu Romera a aj, aj Gabriel je tu 270k z Plus, ja si myslím, že by stál takých 280, 270, to je, to je môj tip, môj odhad, takže preto môj názor zase minimálne mierne predržená SBC, ale dobrá karta, takže chápem, že niektorých to zláka, ale chcel by som trošku nižšie ceny ide ako, no. čo tu máme? Joe Plus 5 fyzická sila, zvyšok nejaké tie plus jednotky, quick step plus, hodíš mu lovca podľa mňa. Vyzerá samozrejme veľmi fajn. Ďalej tu máme Qvla z Repeat plus tento raz. Plus jednotky, 4 na fyzickú silu, mm, tiež asi nejakého lovca mu dáš, vyzerá samozrejme tiež dosť dobre. Uh, tu z Acrobatic Plus playstyle, to má tuším aj na obyčajnej plus jednotky, dvojky, 12 na fyzickú silu, um, 5 výčkové skilly, Počkej, to je, to je upgrade, ok, 5 skilly ľudia. Ok, tak to je na ňom nájsť, nice, keďže mu dali tie skilly. S lovcom fajn karta. Ďalej, Inigo Martinez, oproti inform karte, plus jednotky, plus dvojky, slide tackle, plus mu tam hodili ako playstyle, shadow, môže byť. Ďalej tu máme túto Ramírez, um, plus dvojky, trojky, Acrobatic plus jej nahodili, dajme tomu, nevyzerá, nevyzerá zle keď ju náhodou dokážeš linknúť uh, Oshuala tiež vyzerá dobre ak máš nejaké tie američanky v týme um, akože myslím z tej americkej ligy ženskej Rapid Plus 4-4, hovorím celkom OP karta, možno nejaký finisher chemstel by som jej nahodil, vyzerá celkom v pohode je tu aj Alfonso Davis um, plus 6 obrana, 6 fyzická sila veľký upgrade pre neho náhodou Rapid Plus predtým nemal žiadny playstyle tento rok Nemal, ú, ja som myslel, že mal quick step. Um, jo, vyzerá samozrejme dosť nice, dáš mu tam pravdepodobne nejaký sentinel alebo backbone, vyzerá veľmi dobre ako každý rok. Diabetu. Ten bol dosť otravný na začiatku jeho gold karta. Reálne za mňa bude táto karta tiež dosť dobrá. Podľa toho, ako viem, že hrala tá jeho gold proti mne vždy. Oproti informu, 2 strela, uh, 13 fyzická sila, zvyšok plus jednotky, quick step plus, 4-3. Jo, až na to weak food, celkom dobrá karta. No, určite bude otravný. Uh, napríklad aj z lavičky, alebo tak, keď ho niekto bude mať. Potom tu máme Cahilla. Ok, ten asi nevyzerá nejak šialene. 4 skilly, hej, aspoň mu tam dali. Aerial plus, ale statovo proste... Ne. Statovo taká, taká, karta celkom o ničom. S lovcom to stále nebude úplne šialený hrotiak, so šedou chemstylom nebude mať úplne dostatočnú obranu na to, aby si ho hral ako ez -ko. Nič moc karta. Fan defend, ten vyzerá nechutne. Plus 3 dribbling, 3 prihrávky, 2 strelba, obrana, fyzická sila a 1 pace absolútne nechutná karta. Keďže tento rok je tá pace tak ťažká, ako tak ťažké je utiec obrancom, no tak tomu to už neutečieš, že vôbec <laughs> na next gen verzii tejto hry. <laughs> to je ako nechutné, ty vole. <laughs> uh, je tu Kieza, Extinct, 650 price range a Extinct. OK. Um, 5 fyzická sila, zvyšok nejaké plus dvojky jednotky, Rapid plus, 4-4, jeho gold karta bola dosť open na začiatku hry, stále ho mám na lavičke, takže táto bude tiež určite super s nejakým Dead stále alebo nejakým Marksman, vyzerá veľmi fajn, môže hrať aj Hrota. Chavinga, plus dvojky, trojky, štyri na fyzickú silu, žiadny playstyle plus, takže je to taká skôr lacná možnosť, keď hľadaš nejakú lacnú hroťačku. Sauer ja, dostala velikánsky pace upgrade, ale stále to z nej, z nej neurobi nejakú šialenú kartu. Má aspoň Aerial plus, Takže opäť, ak vy, vy, súrne potrebuješ nejaký link na nejakú tú americkú hráčku, alebo proste hráčku z americkej ligy, tak dobre, možno. Vlinkovič, Savič, Hulid Gang, Staty. Um, 18 pace. OK, OK. Shadow Hamstyle vyzerá celkom dobre, ak potrebuješ niekoho do Southskej, nejakého Neymara linknúť, tak náhodou, no, na, ne na Neymara link to môže byť dobrý. OK. Uh, potom je tu Zapata. Veľký pace upgrade. Pekný dribbling boost. Ale tiež žiadny playstyle plus toto bude. Jo, je to Quixel karta. Uh, ADMI, 370 tisíc to ide, OK. Oproti Inform karte, niečo tam na strelbu dostal prihrávky, ok, quick step plus mu nechali, dead eye hamstall pravdepodobne mu a vyzerá solidne, potom uh, je tu kakeret, um, veľký upgrade, ale žiadny playstyle plus, staty stále nie sú nejaké šialené, takže discard karta, bombito, bombito, dostal veľký boost, Centerback z 94 pace, ty kokos, to je asi najrychlejší stoper v hre, nie? neviem, minimálne z neviem o rýchlejšom stoperi v hre. OK, tak preto dostal tú kartu na toto promo. <laughs> Zaujímavé, 90 ro... tých kokos. <laughs> Ako, ak je in-game dobrý, tak ty vole, tá pace neutečieš už nikdy v živote. Nikdy. Obzáš tento rok, keď tá pace je fakt, že komplikovaná v útoku. <laughs> Korea tu dostala upgrade, dosť veľký. Uh, long throw, plus tam má, ok, so skalou, vyzerá v pohode. Granit šaka je tu ešte potom, dáš mu tam pravdepodobne shadow, veľký pace upgrade, aj na fyzickú silu celkom pekne. Náhodou, dobrá karta ty vole, Brewster plus, ok, ok, urobili z neho dosť dobrú kartu. No a potom tu máme ešte Davida Ginola za 9 miliónov coinov, Um, 10 na balans, 4 na fyzickú silu, zvyšok plus jednotky, quick step plus dostal, na miesto technical plus 5-5 samozrejme, lovec a ideš bomby, samozrejme šialená karta. Máme tu aj brankara, rush out plus, som čakal, že mu dajú nejaký veľký speed upgrade kvôli tomuto promu, ale to sa nestalo, okay. um, takže iba taká normálna plus jednotka, basic hamstyle, vyzerá samozrejme fajn. Landon Donovan, inak vyšlo hrozne veľa tých kariet, nie? Do, do, pekov. Takže asi mini release nemôžeme očakávať. Je fakt veľa tých karet, sa mi zdá. Aspoň taký mám pocit. Tak možno, že padajú v pohode, neviem. Um, Quickstep plus. Nejaké tie upgrady. 2 na Dribling, 6 na fyzickú silu aspoň. OK. Dáš mu tiež nejakého lovca, alebo nejaký finisher. Vyzerá náhodou celkom dobre. Uh, paraluelo je tu ešte za 1,5 milióna. Veľký, veľký, veľký upgrade. Uh, Relentless plus je dali. OK. Tiež jej dáš buď, buď nejaký ten Finisher by som uvažoval, hej, neviem to je, Finisher, prípadne Marksman môže ešte dávať zmysel a vyzerá dosť dobre. Uh, máme tu ešte Anthonyho Gordona, žiadny playstyle plus, skill move upgrade dostal, plus 3, štvorky, 6 na fyzickú silu, nevyzerá nejak úplne šialene. Uh, Cordoba každopádne šialene môže celkom vyzerať, um, ako nedostal veľký boost jo, Ariel Plus už mal predtým, takže není to nejaký veľký rozdiel proti jeho obyčajnej karte, dáš mu asi nejakú skálu alebo niečo, vyzerá samozrejme dobre. No a na záver, Zanety, ktorý vyšiel dnes, 380 tisíc, 280 tisíc stojí je jeho obyčajná karta, takže dostal skill mu v upgrade, dostal Rapid Plus na miesto Relentless, Jo, ja, ja, osobne by som mal radšej na krajnom bekový Relentless Plus ako Rapid Plus, lebo ja hrám krajných backov defenzívne, takže za mňa nič moc, ako... za mňa je to downgrade osobne, ten Playstyle Plus. Um, Orem hovorím, skill move upgrade OK, dostal teda horšiu obranu a horšiu fyzickú silu, ak to chápem správne. A dostal 4 dribling, 3 príhavky, 5 strelba, 5 pace, čiže je to asi trošku lepšia karta statovo. Playstyle, za mňa osobne ako defenzívny krajný back malinko horšia, plus minus je to to isté ako jeho basic karta, ako keď si to, proste každá je v niečom lepšia a v niečom horšia. Dáš mu skálu a ako bude v pohode, ak si súrne potrebuješ krajného bekaže ikonu, tak ako bude OK, ale opäť, cena za mňa osobne mohla byť trošku nižšia, hej. Dal by som za ňo takých, z radosťou asi takých 300 tisíc by som za ňo dal, keďže jeho obyčajná stojí nejak 280-290. Viem, že potom vyšla dole aj tá jeho obyčajná, ale on myslím, že moc dole nešiel. No, on, on stál proste ešte pred tým 300, takže to je moja pointa, že podľa mňa ho mali dať tak, ako stál pred tým, ako vyšiel jeho obyčajný. Keďže je to cca to isté a už si len vyberieš, ktorá ti vyhovuje viac, čo potrebuješ viac. Každá je v niečom lepšia, niečom horšia. Takže za mňa opäť, možno malinké L tá cena. Jo, malinko overpriced, fakt. 50k dole, keby dali z tej SBC ceny, tak by som povedal, že náhodou v pohode aj kon SBC. Opäť, viem si predstaviť, že to nejakí ľudia spra spravia. Fakt mám pocit, že proste idej naceňuje tie SBCčky tak, že také na že není to kompletne overpriced, ale dajú to drahšie, aj keby mohli lacnejšie, lebo proste chcú od teba vycucať čo najviac foderu, pochopiteľne. Takže... Som trošku sklamaný iba s tou cenou tých SBC, lebo obi, všetky tri SBC karty sú dosť zaujímavé. A po dlhšej dobe máme zase nejaké také ako dobré karty, by som povedal, že v SBC celkom atraktívne, ale proste ceny, no, ceny sú trošku vyššie, podľa mňa. Fodr na sa ako relatívne ťažko získava tento rok, by som povedal, ako minimálne high-rated fodr. Takže je to... Je to problém, no. Myslím si, že kvôli dupe storage to možno reálne robia, že dávajú trošku drahšie tie SBCčky. Kto vie? Čiže v evolúciách, idem sa pozrieť na populárne evolúcie, poďme si to pozrieť. Čiže tá... Uh, čo to je? The 100 Club? Jak sa volá tá evolúcia, čo vyšla včera? Now you see me. Now you see me, bráško. A kde si ty vole? Kam? som slepý? Tu je. Takže toto je tuším tá, čo vyšla včera. No, tu je presne ten Podolský, o ktorom som hovoril, áno. Nani ho som videl, áno, áno. 4-5. On vyzerá určite ako jedna z najlepších možností, keďže má 4-5. Je oscilly veak food proste. A väčšina tých kariet má iba nejak 3-4, 3-3 a tak ďalej. Um, takže hovorím Nani vyzerá určite super zaujímavo, až na tie reakcie, si myslím, že dosť nice karta s nejakým loucom. Uh, Korea, toho som nevidel, ten vyzerá zaujímavo. Ak máš náhodou túto kombináciu, no, tak ako OK. Um, Tohto som tiež ešte videl na Twitteri, že je to vraj najvyšší hráč v hre, <gry> takže ako zaujímavá evolúcia, ak by si to ešte aj takto kombinoval. Um, jo, čiže ako hovorím, za mňa osobne toto je skôr taká fan evolúcia, akože dobrá, ako, tí, tí, tí hráči, čo tam sú, tak sú ako použiteľní, nie sú zlí, lebo aj Rapid Plus dostaneš, takže ako za mňa v pohode. Um, Bellingham tu sodilo, ale on už mal kartu. Um, Takže za mňa osobne toto je ideálne pre nejakých Čechov, Slovákov, že proste keď máš nejaký fan team, tak tam si to daj, lebo dostaneš veľký búz na nejaké neznáme karty, neznámych hráčov. Takže to je, by som, na čo by som to využil, alebo na nejakú takú kartu ako Podolsky Nany, jo? nejakú takú legendu alebo niečo. To je pre mňa využite najlepšie tejto evolúcie. Každopádne, ako hovorím, pôjde, za free evolúciu prečo nie. No a Wonder Wing, Jamal je populárny, Rashford je populárny, um... Čo je to? toto? To je nejaká kombinácia. Aha, keď si, keď si náhodou mal túto verziu, tak túto si môžeš sem hodiť. OK, OK. Um, rávim, no, čo tam také bolo? Nedostaneš proste veľký, veľ, veľkú strelbu a prihrávky ako upgrade nejaký moc. Čiže neviem úplne, že na koho to tak reálne použiť. Tuto som reálne taký, že neviem, či vôbec niekoho tam dať. Bohužiaľ, tento tu sráč tu sedí, ak si náhodou robil túto verziu. Hmm. Neviem, zaujímavé, žiadna z tých karet nedostane nejaký veľký upgrade, keď tak na to pozerám, vieš? Že ako ne, nemá to nejaký velikánsky zmysel. A napríklad tohto Janala, keď si pozrieš, tak ako vidíš, že ako nič moc, hej, že za 25 000 neviem, no. Keď máte nejaké evolúcie, napríklad ja mám toho Haraslína, tak ako ja možno, že si to urobím s tým Haraslínom, ale inak neviem, že či toto je úplne, že niečo super za 25 tisíc coinov. Jo, ani tu nemám tú kombináciu, skúsim schválne pozrieť Easy SBC. Skúsim sa pozrieť sem, uh, len tak napríklad, hej, na toho Haraslina, len taký príklad, aby ste videli, že ten Haraslin je náhodou celkom, celkom pohode. Wondering, myslím, že toto je moja kombinácia, ak sa nemýlim. Nie, no pressure som nerobil. No pressure som nerobil, brášku. Takže neviem, čo to je za kombinácia, vôbec netuším, ale proste hovorím, nej, že ako u mňa možno ten Haraslín... Neviem, no. Ja si myslím, že možno by bola tá evolúcia reálne free, keby tam nebola akože tá kozmetická vec. Čiže za mňa osobne za 25k možno trošku... Není to úplne W evolúcia, tak by som to asi povedal, hej? že nie je to niečo šialené Takže myslím, že sme videli všetko Dajte mi v komentároch, čo si myslíte o tomto Prome Ako za mňa zaujímavé, neviem ako to padá, ale ako promo tým je celkom nabombený SBCčky sú v pohode až na tie ceny, že myslím si, že sú všetci mierne overpriced z uh, nič moc A v rámci Rush modu vôbec neviem, či napríklad niečo vyšlo um, Takže tak, takže ako také zmiešané pocity mám z toho, ako není to zlé, ale hovorím, mohlo to byť lepšie aspoň toho, ako uh, tie nace, to nacenenie tých SBC. Potom by to reálne bolo za mňa dosť W promo, keby tie SBCčky dali dobre, lebo tí hráči, čo sú v SBC, sú dosť zaujímaví. Takže tak. No nič, to bude všetko. Určite mi šupnil like, daj sem odber, zapni pre vás mnohého kontentu a daj hlavne odber aj na nový kanál Fuzzy Plus, lebo už čoskoro sa presúvame s týmto typom kontentu tam. Ja sa s vami a čauko ľudia.